Dobre, tak chcem sa prvom príde poďakovať za pozvanie a za to, že ste sem prišli a za to, že nás pozeráte prípadne online. Moje meno je Diana Klepoch-Majdáková, som kurátorka súčasného umenia a venujem sa rôznym projektom týkajúcim sa umenia, kultúry a v poslednom čase, posledné roky som trochu ako keby zavrdila aj do témy ekológie alebo ochrany životného prostredia, prípadne ešte lepšie povedané reakcie na aktuálnu teda klimatickú situáciu, klimatickú krízu alebo katastrofu, ako to niektorí nazývajú. Zámerne sa vyhýbam pojmu zmena, pretože zmena je príliš soft na to, čo sa deje. Takže neprišla som sem samozrejme vás nejako vydesiť, dúfam, že táto prednáška nebude mať ako keby nejaký príliš apokalyptický dopad na poslucháčov a na divákov. Ale napriek tomu teda budeme sa rozprávať o vážnej téme, takže o teda klimatickej kríze spôsobenej človekom a jej dopadoch a jej vplyve na to, akým spôsobom sa tvorí umenie a kultúra, či sa má tvoriť a čo má byť cieľom vlastne tvorby a nejakého umeleckého snaženia. Najprv začnem ako keby takým uzemnením vlastne tej témy v nejakých faktoch. Nebudem vás nimi nejakým spôsobom teraz zahocovať, ani na to veľmi nemám, lebo naozaj tých faktov je mnoho a sú naozaj ako veľmi, veľmi široké. Poviem len pre prípad, že by boli akékoľvek nejaké pochybnosti, som absolútne presvedčená o tom, že klimatická kríza prebieha a je spôsobená teda ľudskou činnosťou. Toto moje presvedčenie vyplýva teda z, nehovorím, že z množstva, ale z dosť ako keby dúfam, že poctivého na vzhľadom na vzdelania možnosti a kapacity bádania a čítania, teda či už populárno nejakých vedeckých článkov alebo nejakých možno vážnejších textov. Prinesla som na ukážku, len tak som načrela rýchlo do knižnice, lebo som sa proste ponáhľala. Takže prinesla som na ukážku len niekoľko kníh, ktoré sa rôznymi spôsobmi zaoberajú vlastne klimatickou krízou. Je to napríklad kniha Neobyvateľná zem, ináč to je to edície Klimatická kríza, čo mi dáva pre media, tam je viacero nejakých titulov, tam sa vlastne z nejakého takého ako keby praktického hľadiska, ale aj z iných samozrejme rozoberá, akým spôsobom sa bude oteplovať, o čo nás vlastne čaká. A sú tam rozoberaté rôzne scenáre. Musím sa priznať, že istý moment som musela pre svoju vlastnú psychickú pohodu tieto vlastne fakty prestať zasávať. Som sa musela od toho cieľne odstrihnúť, lebo je to naozaj niečo, čo dokáže človeka dohnať až do už dnes popísanej klimatickej úzkosti, ale príde ešte pointa o tomto. Ale ešte vám chcem ukázať nejaké tituly, ktoré sa oplatí mať v knižnici, pokiaľ je vám príliš dobré a potrebujete sa trošku zdeprimovať, ale nie sú to veci, o ktorých musíme všetci vedieť, ináč sa nemáme šancu zachrániť asi. Takže Naomi Klein je publicistka vlastne, ktorá sa týmto veciam venuje z veľmi dobrej perspektívy. Je jednoducho skôr možno aj politicky aktívna a v podstate v Amerike presadzuje, napísala aj túto knižku The Burning Case for Green New Deal, teda tú novú zelenú dohodu sa snažila nejakým spôsobom priblížiť verejnosti, čo bola vlastne taký ako keby akt, ktorý mal nejak zvrátiť, čo sa týka USA, ako jedného z najväčších znečistovateľov planety, ich priviesť vlastne nejakú zelenšiu cestu, čo počas teda minulého vládnutia nebolo úplne realistické, naopak sa tam diali iné procesy, tak dúfam, že teraz sa to nejako
nejako zmení, uvidíme. Zmena alebo kolaps, to je taká trošku alarmistickejšia literatúra, kde sa vlastne dočítate, ako treba v podstate zmeniť spoločnosť. Ukazujem tie knižky hlavne kvôli tomu, že na tú tému sa dá povedať skutočne vo veľmi širokej škále pohľadov. Nie je to iba tá faktografia, že keď sa poteplí o toľko stupňov, stane sa toto a vylejú sa nám oceány, stupňu moria o toľko a o toľko. Je to skôr je to v podstate klimatická kríza tým, že je spôsobená človekom, tak je v podstate témou skôr humanitných vied, dá sa povedať, ako prírodných, pretože na to, aby sme, pretože ten tlak, ktorý v podstate vznikol na tú produkciu, ktorý v podstate celé to nejakým spôsobom naštartoval, tak je zakódovaný v našej kultúre a tá kultúra je vlastne to, čo si vyžaduje najväčšiu zmenu a tá zmena je asi najťažšia, oveľa ťažšia ako vymyslieť nejakú technológiu, ktorá bude zachytávať CO2 zo vzdušia, to je možno, že tiež ťažké, ale nie nepredstaviteľné, ale môžeme oveľa horšie si predstaviť zmenu na nejakého správania. A etika klimatickej zmeny, napríklad, tu sa môžete o tom niečo dočítať, pretože klimatická zmena najviac zasiahne napríklad chudobných. Nie je rovnomerné to rozloženie, že teraz celá planéta bude mať problém budú mať najprv chudobné oblasti, potom ostatní. A čo sa týka, o tomto sa ešte budeme rozprávať, aby som už sa pohla ďalej. Prečo sa vlastne rozprávame o klimatickej kríze vôbec v súvislosti s umením a s kultúrou, to už som ako keby načrtla, že jednoducho z môjho pohľadu, a samozrejme sama to neprišla sama, je to v podstate aj ako keby otázka zmeniť nejakej aj kultúrnej paradigmy. A to jednak to vychádza z umenia, zo súčasného umenia, ktoré reaguje na tieto témy a jednak celý tento objem proste toho problému a tú závažnosť v podstate spätne umenie nasáva a umenie sa pýta, kultúra sa pýta, či a ako teraz máme tú kultúru vlastne provozovať. Téma klimatickej krízy nie je nejakým spôsobom nová, nie je tu ani 5 rokov, ani 10 rokov, je tu skutočne 10 ročia. Už v roku teda 1968 tu boli hlasy, bola založená medzinárodná organizácia Rímsky klub, ktorá v podstate upozorňovala na tieto rizika. Toto inak spôsobilo, ale možno to bolo vyústenie, to už neviem vyhodnotiť, ale ako keby v tom 68. a v tých 70. rokoch bola naozaj veľmi veľký pohyb v tomto smere. Ľudia si to začali uvedomať, aj umenie na to reagovalo, ako uvidíme po chvíľočku, dokonca aj u nás. A medzinárodný panel zmeny klímy, o ktorom dnes veľa počúvame, pred tými dvoma rokmi to v podstate spôsobilo celkom veľký rozruch, keď vyhlásil, že nie medzinárodný, medzivládny, pardon, keď vyhlásil, že máme už iba 12 rokov na zastavenie také ako keby katastrofickej, najkatastrofickejšieho scenáru. Po dvoch rokoch zatiaľ vidíme, že toho veľa sa nejako nezmenilo, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ale ten tiež je v podstate bol založený v 88. roku, čo už vlastne máme, už to bude mali nejakých 40 rokov a stále ako keby sú tam najprestížnejší vedci, ktorí stále vypracovávajú ďalšie a ďalšie analýzy toho, čo sa deje, prečo sa to deje, ako sa to deje. V dnešnej dobe už 99%, keď som niekde čítala takéto číslo, 99%, celé niečo je, padne vlastne vedecká zhoda na tom, že teda klimatická kríza je spôsobená človekom. Ako som hovorila, nie ide o novú tému a ani pre slovenské prostredie, ani pre slovenskú kultúru umenie nie je táto téma nejakým spôsobom teraz nová. Už teda v roku 1987
vznikol dokument Bratislava nahlas, ktorého hlavným iniciátorom bol Jan Hutaj, dnešný teda minister životného prostredia, ktorý, myslím, že mnohí vedia, možno niektorí nie, že on sám tiež aj umelec, pochádza z umeleckého prostredia. Takže aj nejakým spôsobom tieto dva svety boli prepojené na tej našej scéne, hoci